Vieš, koľkokrát v živote hovoríš nie na nejaké ponuky, čo ti chodia do cesty? Všímaš si, koľkokrát hovoríš nie, pretože máš pocit, že čo mi to tu ponúkajú, to vôbec nie pre mňa, áno, alebo nie teraz tento čas a nie, nechcem, alebo názor iný a tak ďalej. Ja v poslednej dobe prechádzam práve týmto nejakým takým rozpadom rigidity. Rigidita je súčasťou ega, samozrejme, a v koreni tohoto je strach. Strach, ktorý nám nedovolí príjmať iný názor, alebo proste to, čo nám ten vesmír do tej cesty posiela. Či už je to napríklad vyskúšanie nového jedla, receptu, alebo ísť na nejaké nové miesto. A ja vás teraz pozývam, že pokiaľ si uvedomujete, že často na takéto veci hovoríte nie, alebo aspoň v myšlienkach zastávate takú ako rezistenciu, cítite rezistenciu. Táto rezistencia je tam vlastne voči tej našej novej ceste. Takže všetko, po čom túžime, čo si prajeme, k nám každý deň prichádza cez rôzne malé maličkosti, cez ponuky, cez ľudí, ktorých náhodne stretáme, a keď my hovoríme týmto veciam nie, tak si vlastne odopierame tú zmenu, ten sen, po ktorom snívame. Pretože máme nejakú rigidnú predstavu o tom, ako má do našeho života prísť. Či už je to nová práca, nový partner, alebo proste nový spôsob života, nové zvyky. A na to, aby sme sa otvorili, potrebujeme na sebe makať. Čo si povieme? Není to jednoduché. A môžeme buď počkať a niektorí ľudia k tej múdrosti dozrejú vekom a niekto ide tomu naproti a maká na sebe pomocou osobného rozvoja, meditácií a rôznych iných nástrojov, ktoré na ceste máme. A ja vás práve týmto pozývam na jednu takú meditáciu, ktorú máme už za pár dní, 25. Volá sa Radosť neznáma a ide tam práve o ten prepis toho strachu neznáma, tej rigidity a otvorenie nielen srdca, ale v našej mysle, aby sme mohli prijímať to, čo k nám prichádza. Tak ja sa na vás teším, prihlasovanie je na mojom profile wolfica.cz. Ahoj.